Čaute, vítam vás v nového videa. Ako už vidíte, som na pláži v Turecku a je tu fakt dobré. Tam je ten banán, kde sa na ňom jazdí, jasné, to je dôležité. Potom tam je to také auto, to je 150 eur, kamoško, to je strašne drahé. Potom tu je voľakedy diskotéka alebo také a jasné, že tam je mole. Ako tu je tá pláž veľká, strašne, síce je tu iba piesok a kamene, no, je tu väčšinou piesok a kamene, lebo vidíte, takto tu vyzerá tá pláž. Voľakedy nájdeš aj mušle, kámoško, ale to je už fakt iba voľakedy. Ako my sme našli ale 10, ale to je dobré a tam môžeš akože byť na tom smajliku, víš, tak jazdí a to. Potom tam je skákací most, no tá plošinka, kde môžeš chillovať a môžeš kľudne aj skákať do vody. Dobre, tak ja natočím ďalšie video k moru. Majte sa krásne, tak to čau.